pritiahnu vlastne ten spodok. To by som si mal aj skoro si dvere zavrieť. Už sa potom človek nedostane. Tesne je to. Nechám ešte teraz v tomto prvom kole klimu pustenú, aby sme mali pohodlie. Výhoda tohto auta. Nedotiahnem. Ale musí byť. Trošku zo spodu potiahnuť tento celý. Tak. No, tieto sú mnou komfortnejšie a práve tamto mám, si to nevedomé, tam je tak, aby... Tak tom tieto? No jasné, to úplne stačí. Dobre, teraz ten systém, ako sa vlastne tu prichádza a všetko rieši, že vlastne vždy tu treba ostávať na tejto ľavej strane, však je tu značenie a všetko je to tak, ako v úplne normálne štandardnom režime. Jediná taký rozdiel je tu v tomto bode. Tu v tomto bode treba vždy povedať sa z tej pravej strany, či tam niekto náhodou nejde do toho tzv. Fast laneu. Tu je 60 km rýchlosť, takže v tom okamihu vlastne ako prichádzame, tak sa zaradíme hneď do toho. Tu je vždy, áno, tu je vždy povolené jazdiť iba v tomto fast lane. V tomto tzv. Work lane, v tom pracovnom, tak tam sa človek môže ocitnúť iba vtedy, keď potrebuje prísť dovnútra do boxov alebo niečo podobné, nevyhnutnú dobu zaparkujem dovnútra. To zamávať svojím. Takže prichádzame na ten pit exit. Niečo sa... Nie, tam má auto. Ty môžeš aj tedy, čo nemáš, keby si nemal, aj by si mohol. Ahoj Pištík, čau, ahoj. Nejdeš mi skúšať. A trošku ideme sa s pánkom pohrať. Ako, čo je? Dneska není škola u vás? Nie, nemáme, prázdniny máme. Dovolenku urobili celozávodnú, vieš? Takže potom vlastne to by museli Atilu sťahovať a tak ďalej. Takže takto sa naraz vyčerpali dovolenky za nejaký čas a hotovo, vieš? Ale tak aj on išiel teraz do Horvátska. Do Dušan? Dušan. Môže, nech si užije. Lebo som mu telefonoval, vieš, išiel do Horvátska. Hej. Povedal, že až keď príde potom. No, držím palce, však uvidíme, či sa uvidíme. Čau, dík. Chlapci, ešte 4 minúty. Pohoda, sme tu. Na okruhu asi není žiadna ideálna stopa Takto. predznačená určite. Nie, predznačená nie je vôbec. A je to veľmi taká zvláštna a jednoduchá záležitosť, že tá ideálna stopa, ona sa mení presne podľa toho, aký je šofér, aké je auto, aké sú pneumatiky a tak ďalej. Je tam strašne veľa parametrov, ktoré tú ideálnu stopu ovplyvňujú. Sú ale veľmi podobné prejazdové body a sú veľmi podobné naozaj tie prejazdy cez tie zákruty. Ale nie je to vždy úplne rovnaké. To znamená, že ináč musí jazdiť plechové auto, ináč musí jazdiť Supersport, ktorý je. Ináč jazdí Supersport ťažký, ináč jazdí Supersport ľahký. Takže to je všetko to, čo vplýva na tú samotnú rýchlosť následne. To je čo spadlo. No, že zbiera. Fajčiari. No. Zápalky. Tá moja otázka predtým, že akou rýchlosťou zhruba sa jazdí? Pocitovo. Nedá sa to a ani nepozerajte na tachometr, že koľko vôbec idete. Nemá to absolútne zmysel. To nie je ako v civilnej premávke. Nie, normálne. To je naozaj o tom pocite, že v podstate idem dovnútra a je to dostatočné alebo nie. Proste to auto bude dostatočne dobre držať a priestoru na vynesenie je tam... Je vždy dosť, ale v tom okamihu sa dostanem iba do problému, pokiaľ začnem zle tú stopu. To znamená, že teraz si ukážeme, akým spôsobom pôjdeme. Jedine, čo vynecháme vlastne cieľovú rovinku a tam nám to nevadí. Čo je dôležité, držať sa vlastne vždy tých parametrov toho, že akým spôsobom jazdím. To znamená, že mám plnú čiaru, tak ju neprekračujem. Mám červený semafor, čakám. Toto je policajt zase, hej. Keď to zoberiem tak v tom prenesení, ako na civilnú premávku.
A vlastne keď človek s týmito jednoduchými pravidlami si uvedomí, že áno, takto to má byť, tak v tom okamihu to funguje. Plné čiary kde? Tuto napríklad takto sú teraz výjazdovky smerom von a táto jedna, ktorá ide von, nás vyvádza vlastne von z boxov, tak my ju teraz nesmieme prekročiť, keď ideme smerom von. Ale keď ideme po cieľovej rovinke ju preťať môžeme. Ale sme zodpovední za to, že keď sa tam stane nejaká kolízia, tak vtedy sme za to zodpovední my. Čiže ona ide niekde stredom dráhou? Nie, tu, táto, čo je vedľa nás hneď, tuto. Táto. Ako na výjazde? Áno, ona nás na výjazde vyniesie vlastne na ľavú stranu celej cieľovej rovinky. Veľa ľudí si myslí, že však to je tam bezpečné a v skutočnosti my sa dostávame, veľmi rýchlo sa dostávame do plného profilu tej výjazdovej rovinky a tam keď majú ľudia naložených od 250 do, asi do 300, naozaj tie rýchlosti nedokážem za ostatných hovoriť. Ja tu mám osobný top 265 km za hodinu s Nissanom GT-R. Na tomto 255. Ako reálnych alebo tachometrových? Tachometrových, ale sú veľmi podobné. Myslím, že veľmi málo sa to líši. Dosť tesno v tých pásoch. To musia byť. Lebo iba v tom okamihu to bude naozaj fungovať. No ten tam má vo vnútri. Ja som myslel, že toto je jazdec a to je len niekto z týmu. Nebude treba? Treba rátať s tým. Slnko je nízko teraz. Znamená, že uvidíme, že ako bude v ktorých zákrutách bude dávať alebo nebude dávať. Dobre, nohy vyrovnať dopredu. No, takže teraz sme vlastne na tej výjazdovej uličke. Až tu je. Teraz začíname od tohoto obloku začína vlastne dojsť dovnútra. Výjazd. Veľmi plynulo to robiť. Prejsť stredom ten horizont, on sa tu láme. Takže na toto pozor. Tuto dole na Eve. Jemná brzda, lebo naozaj to je obrovská rýchlosť. Momentálne 170. 180. Tuto jemne z ľavej strany. Tuto prudké brzdy, preradenie kľudne dole na tú štvorku. A jemne, lebo naozaj tá zákruta je strašne dlhá a veľmi ostrá. Tá má 180 stupňov. Prejazd. Tuto kľudne preradiť na 5 a podržať sa. Odporúčam nejazdiť úplne po tých krajoch, po tých bielo-červených, lebo tam vtedy to auto začne vyhodnocovať a trošku začne blbnúť. Tuto, na plechovom aute, treba ísť až do tohoto rohu. Kľudne si to podradiť na trojku, tam sa láme dvakrát ten polomer zákruty. Ani zďaleka sa si netrúfam takto. No dobre, ale ja tu mám na jazde každý týždeň 600 až 800 km. Toto je veľmi zákerná zákruta, to je tzv. Vracák. Zákruta, ktorá je naozaj najostrejšia. A vlastne tesne pred bielou zónou sa dávame na bok, prechádzame a hore. Ja osobne tu odporúčam každému jazdiť stredom tento horizont, potom sa dostávať tuto na túto pravú stranu. Skopírujeme bielu čiaru a musíme sa tu ocitnúť na tejto ľavej. Radšej menší plyn v tom nájazde, ale potom vyššia prejazdová rýchlosť hneď v tej druhej pasáži, v tej druhej časti. To auto sa krásne dostáva na stred a už vlastne nás vypúšťa na tú stranu. Znova držíme sa na ľavej strane. A z konca zelenej plochy sa krásne odraziť do toho kola, keď pôjdeme do toho druhého, tak ostať v strede. Dobre? Polovicu si aj taký. No jasné, že preto som tu, preto budeme takýmto spôsobom riešiť. Ja budem krížanek, mám taký pocit, že som videl. Iné je to vidieť a... A že sme vyšiel pomaly. Tak jasné,
ja nie som zvyknutý, ja ešte v podstate som nešiel rýchlejšie ako taký 160 na hodinu. A to sme tu švihli hneď v prvé zákrute. No práve. To je všetko vec zvyku. Dobre, dáme túto podmalu. To môžem pred našimi boxami. Dobre, takže poďme sa upeniť. Dobre, nech sa páči. Poďme. Zrkadlá majú nejakú roľu v tomto? Ako? Zrkadlá majú nejakú roľu? Uvidíme. Najskôr nastaviť si tak, že aby bolo na spojku. To znamená, že sedadlo určite hodne dopredu. Je lepšie? Dobre. Pri tomto športovom ja mám väčšinou ďalej sedačku, ale to je diaľničné jazdné. Potrebujeme, aby sme dočiahli spojku minimálne. Dobre, to dočiahne. Treba kľud, netreba to naozaj preháňať. Ja poviem, keby náhodou, že sme išli rýchlo, alebo čo, tak poviem, dobre? Tento telefón mám pocit, že mi tu bude zavádzať. Kto čo? Telefón. Poďme sem. Nie je problém. Tohto. Dobre, spojka zabera dosť hore. Dobre? Hore? Zrkadla, toto mi je fajn, ale toto mi je... Aha, to bolo... Tam na ľavej strane hore je... Tam... Kľudne si nastavíte. Nech je to bezpečné. Dobre. To je pohoda. Dobre, ok, jednotku. Môžeme ísť bez ručnej. Držať obidvomi rukami. Dole, nižšie. Takto si tie palce až... Palce ma tu. Nižšie. Tak. Dobre. Toto nevidím nič. Nastaviť. Znova preradiť. Dajme trojku. Ruka naspäť na volant okamžite. Dobre, ideme sa v tejto zóne. Môžeme nechať túto rýchlosť. Hej, môžeme nechať túto rýchlosť a v kľude, v pohode, pomaličky sa presúť. Ešte, počujeme. A teraz dovnútra. Chytíte nápex čo najviac na tú pravú stranu. Tak. A nechávať sa vynášať. Musíme plynulo. A musíme ísť aj na ten výjazd. Dobre, teraz stredom. A mieri na stred. Že neskoro, sme ďaleko. Ostávame ten horizont. Dobre, ostávame na ľavej strane, bez brzdy teraz. A pomaličky plynulo. Môže byť. A už akcelerujeme a ideme na pravú stranu. Necháme sa vynášať znova. To je tá fyzika, aby nás to naozaj vynieslo aj všetko dookola, dobre? Po horizonte brzda, zhruba okolo tej 70-ky, 3, 2, 1, teraz brzda silná. Ostávame na ľavej strane a už poďme dovnútra. Dobre, nepridávať prudko a tu dávať pozor na to, nedostať sa na červeno-biele. Poďme, pridávajme a už Niekým za sebou. Keď ho chceme, pustíme ho ľava, dva apexy. Prvý je tu, druhý je tam, kde sa on dotkol. Dobre, na pravej strane stará nová malovka, na pravú stranu. Tak, a teraz sa vynášame do ľavého rohu. Pozor, za nami niekto je, brzda, väčšia brzda. A teraz ideme v takej strašne nevýhodnej stope, ktorá je neskutočne pomalá. Takže treba sa potom v tom druhom sa treba nechať naozaj vyniesť. Teraz sa blížime k tomu vrádzaku, to je tá najostrejšia zákruta. To znamená, že byť pripravený na to, že naozaj je ostrá tá zákruta. Dobre, kľudne dať za 3. Na pravú stranu. Obidve ruky na volante okamžite. Tesne pred bielou sa jemne odráža dovnútra. Cítite, že to auto presne to robí, čo chcete, že? No len s tou spojkou. Dobre, na pravú stranu skopírujeme tamtú bielú čiaru. Brzda, ešte brzda, dobre, pustiť. Musíme viac skopírovať tú bielu a dostať Viac sa... do kraja. Hej,
na ľavú stranu, ešte, tak a poďme teraz. Poďme. Uvoľniť, tak. Držať čo najdlhšie, držať dvomi rukami, až nevyhnutný okamih. Preradiť, vrátiť naspäť. Držíme sa na ľavej strane. 3, 2, 1, teraz. Ešte, brzda. Dobre, už poďme. Do zákruty by sme mali v podstate tak či tak, v každom prípade. Brzdiť by sme mali iba vtedy, keď sú kolesá rovno. Do brzdici a až potom to pustiť do zákruty. To už ide cieľová, no? Áno. Už ju môže? No, jasné. Dve ruky na volante. Vyžaduje si toto auto. To auto si vyžaduje permanentnú pozornosť. Na ľavú stranu po 120 brzda. Stačí. Dobre, už poďme dovnútra. Jemný plyn a už full akcelerácia. Necháme sa vynášať. Namieriť na stred, presne na stred do horizontu. Bez brzdy teraz. Jemne, pomaličky sa dostávať do tej zákruty a ešte viac ho utiahnuť trošku a už môžeme akcelerovať. Ostávame na ľavej strane. Treba si sledovať tých jazdcov okolo, že či náhodou niekto nie je. Ostávame na ľavej strane po tomto horizonte. Dobre, ešte trošku ťahnuť a už 3, 2, 1 a poďme. Ostávame na ľavej strane trošku, znova doprava a dva ľavé apexy. Apex to je ten vnútorný bod zákruty. Znova, stará nová malovka, to rozmedzie a jem v tom istom rozmedzi volantu a musíme ísť až na tú ľavú stranu. Brzda. Trať nepoznám, neviem kam ide. No, preto sa snaží stále hovoriť. Je ten vrácať, Dobre, že? áno, na pravú stranu. Zabrzdiť, keď máme kolesa rovno a už ideme do neho. Ľudia hneď po vrácaku odradiť do 3. Ostávame na pravej strane, tesne pred bielou plochou, sa odrážame, tak, super. A plynulo. A už môžeme stále celý čas akcelerovať stredom. Dobre, brzda, ešte brzda a už môžeme ísť, ale strašne ďaleko sme od nej. Teraz sa derieme zbytočne a spomalujeme sami seba. Moc ďaleko a to nás ukráti zase na tejto. Je to, že treba sa to naučiť úplne pekelne, že? Ja to mám tak, že ja to odjazdím celé ľavou rukou zo spolujazdcovho sedadla a s tým, že ešte takto si pozerám jazdca za sebou cez kameru, cez Wi-Fi. Teraz už domov som, ne? No, poďme ešte jedno, dochladíme ho a ešte môžeme celú môžeme ísť nápol. Ale nevyletieť. Tak zase ja sa mám rád. No, však všetci, no ale... A ruka naspäť. Tak. Poďme, čo robíme? Dvaja. Čo? Dvaja. Mám ich za sebou. Dobre, jasne. Aj krát. Nemám rád ani v civilnej premávke. Jasno, že keď sa tlačia moc, hej. Hej. Nechať sa vyniesť, keď sa dá. Dobre, tuto, ešte stále držať sa rovno, až tesne pred tou bielou sa postupne odrazí do Ako kontra. konečný biely onič, hej. Áno. Taký pochopím, že ktoré sú tie Jasné, je body. toho veľa tam. Oni už brzdia hore. No, ja brzdím až keď sa auto prilne naspäť. Dobre, a už teraz poďme tak kľudnejšie, aby sme ho nechali vydýchať. Ja mu totiž to dávam vždy až vtedy v tom okamihu, keď ho naozaj, keď sa prilepí dole na
na tlmičok, sadne si a vtedy treba stlačiť tú brzdu. Keď sa odrazí na tých tlmičov a naspäť a dám tú brzdu, tak sa mi auto okamžite urve. To znamená, že treba vyčiať si ten správny okamih, preletieť cez ten horizont, dotlačiť na tlmičok a vtedy brzda. A tuto. Dám trochu brzdy. Trochu, no dobre, ale a ideme takto dovnútra. Jemnúčko dotknúť a už sme tu. Hej. Chápete? Že úplne, že jednoducho, len treba dojsť do toho rohu a keď sme v tom rohu, tak už je to vtedy strašne jednoduché. Aký pocit z tej techniky? Dobrý. Tie autá má dosť. No čím je ich tu viac, tým je to lepšie. Keď už človek vie jazdiť, asi áno, ale... No jasné, že preto ja som bol aj rád, že sme začali neskôr, lebo keby sme mali začali medzi tými všetkými GTR-kami a haraburtami, čo tu boli, už bez brzdy. Proste už iba tak, na štvorke, holčí na Ako mu to skákalo ten zadok, to bolo vidno a to je v podstate Vyšiel vnútrom. auto, ktoré je naozaj akože navyknuté na takéto záležitosti. Znamená, tak tomu už nechať? Jasné, ale naspäť hneď. To auto si vyžaduje naozaj celého človeka stále. Dobre, budeme sa ťahať teda po tej ľavej strane. Dajme blinker doľava, po ľavej strane, ľava. Je len ako proste, tam je tá stopa v podstate, ktorá je tá sem prejazdová. No jasné. Dobre, teraz dať si pozor na to, my hneď keď skončia tieto zvodidla, tak hneď pôjdeme prúdku nevýsať doľava, dobre? Pretože je radšej nižšia rýchlosť a musíme sa tam trafiť medzi tie zvodidlá a hej,